jedna jediná vec. Ty, ten pohľad z toho vrchu. Tu sú dva pohľady, že áno? Takto. Ne? A kde je ten pohľad z vrchu? Však Dole. na vrchu, ne, ty kokot. Tu dole. Z vrchu je dole, áno. A pohľad zo spodu je tu. Čo, ja že robíte, že kreslíš Áno. procesor, alebo čo? CPUčko. A čo je potom ešte tuto ten jeden? Ne, ho kresli mimo ňa. To je Tam dole je zozadu. oné, tam dole sú ústa, v strede je oko. Čo je ešte tuto tento jeden pohľad? Keď tež kresli oné, To je pohľad Facebook zozadu. mám mím. Ale dobre, pozri, ty máš ty pohľady takto, tak, tu je hlavný, potom tak, tak, a potom sú takto dva, čo je tento? To je zozadu. Zozadu. Matúš, predstav si to, Počkaj, keď máš- Matúš, predstav si, počkaj. keď rozbalíš krabicu. No, Keď máš kocku, kúkneš sa z tejto strany, z tejto, z tejto, z tejto. Tu máš obranu, počkaj. Túto, túto, Áno. Túto, no. túto, No. túto. A potom ešte túto, to je zo spodu. Brain no lock. však áno, a tá ide hore. Matúš, máš tam 6 strán a 5 bodeček. Kde je problém? Takže táto. Počkaj, ale zozadu, počkaj. Dobre, takže táto strana ide sem. Táto strana, vrchná, Ide dole. Fortnite. ide dole. Spodná, Brain rot, ty chceš. ide sem. Áno, Táto bočná, ide kam? to je, čo však to je stredná, ty kokot. Jaj, sorry, áno, sorry, stredná, sorry. Tá je tu, dobre. Nie je stredná, ale to je jedno. On musel chodiť na gymnázium. Táto? Ide sem. Kera? Táto? To je spodná. Či táto? Ide sem? No najprv ide tá, ktorá je správa, teraz ľava, teraz správa. Keď sa kúkneš správa. Jebná to. Aj tak si to nejdeš robiť. Na čo Ide sa si to robiť, idem na to, počkaj. Lomeno du. Takto to spravím, takto je to lepší. Možno počúvaj, možno actually nakresli iný tvar ako kocka, aby to aj Jaký vyzeralo mám dať inak. tvar? Kokot. Dobre, dáme Valec. toto. Takto. Nakresli svoj kokot. Alebo štvorec napríklad. Dobre. Kotku si doteraz kreslil. Čo, urob šrobík, Matúš, šrobík. Sprav to tak, aby tá kocka mala skosenie na hocijakej hrane a máš... Urob šrobík. No. A tak, No, alebo- rob. Toto si mu teda dal, a Matúš nechápe skosenie asi. Cannot comprehend that shit. Dobre, čiže Už to máš doteraz. Matúš, Teraz to pamätáš máš si tú hru, čo si hral minule na cvikách z informatiky, jak tam beha ten kváder, ty kokot a pretáča sa? Dobre. Ja, áno. jaký Čau, to kláder? je taká dobrá hra. Áno, Kamo, sa volá, podľa ale toho to legit Box, pochopíš. Box, ako sa to volá. Áno. Jak sa tam behal s tým kvádrom a musel si trafiť jamu. Dobre to Dobre, a máš, hneď ten Matúš. pohľad ide kam? Keď to Dobre to spravíš podľa toho, jak funguje ten Kam kváder, ide- tak to máš Úplne dobre. doprava. Úplne doprava. To ale mirrored proste zozadu. Jaj! Boha! Dobre, už chápem. No sa to máš. Či do piče, počkaj. Tak. Dobre. A ešte 3Dčko sprav. Už sa pojede rovno. Koľko údajov ináč musíš vyplniť do tej Tomu Ja to ako vyzeralo. stačí mu akože spraviť toto, akože, Čo robíš? že mu spravím 3Dčko, že Čo robíš? Počkaj, sa ro- je, ty kokot? čo to máš robiť ten oný, nie? Tuto napravo, taký ten... Ten... Ja neviem, koľko do nefakt je. Ale áno, tam to máš dať do takej tabulky. To 3Dčko. Čiže do tabulky, do takého... Hyb na to choďačina. A povedz mi, že nie. Radšej hrať do divadla, jebna. Kam ide to 3Dčko? Ide sem. Jako čo vypráva, že nie? Oh, bože.